Mary Pickford, prvá najpopulárnejšia ženská hviezda éry nemého filmu, pred kamerami bola už od 13 rokov. Trvalo mi aj chvíľu, kým som sa k tej Mary dostala. To je pravda, že neprišlo to hneď. Tuším, že až veľa som sa pozerala na jej filmy. Celých 70 minút na scéne je bez slov. Netradične divadelný divák musí čítať 400 titulkov. My sme stvorili predstavenie, ktoré sme nazvali divadelná fikcia. Ale biografia, akýsi dejepis a všetko, čo spravili tie ženy pre nás a vôbec pre filmové umenie. V druhej časti hry sa menia kulisy, kostýmy, na scénu sa vracia farebnosť, ale hlavne zvuk a slovo. Začína sa éra zvuku a modernizácia kinematografie, mnohé herečky, kráľovné nemého filmu, ako Paulu Negri a ďalšie, posielajú do zabudnutia. Vrátane Mary Pickford. To predstavenie je aj o tom, ako odísť a kedy a v správnu chvíľu. Takže ja si určite toto do svojho života vezmem, že keď bude tá správna chvíľa, je treba vedieť odísť. Pre autorku hry, ktorú napísala na objednávku divadla, je téma uplatnenia žien blízka. Už dlhodobo sa venujem ženskej skúsenosti. Dotýkala som sa tu v mnohých svojich hrách a práve žien, rôznych rolí, ktoré ženy plňajú alebo musia realizovať vo svojom živote. Film je moja vášeň. Charlie bol moja vášeň. Bolo to veľmi zaujímavé prepojenie nemého filmu a divadla a vôbec týchto dvoch veľkých médií. Neme kráľovné boli piatou premiérou tejto divadelnej sezóny v Prešove. Diana Murdziková, RTVS.